Blíži sa kolaps. 5 dôvodov, prečo je Ficová vláda na pokraji. Čauko bráchovia a sestry. Dnes sa pozrieme na to, prečo je slovenská vláda, vedená Robertom Ficom, na pokraji kolapsu. A nie, nebudeme sa tu baviť o žiadnych konšpiračných teóriách, ale o 5 konkrétnych dôvodoch, prečo táto vláda visí na vlásku. Pripravte sa na dávku politiky, drámy a možno aj trocha tej komédie, pretože to, čo sa deje na Slovensku, je naozaj zaujímavé. Takže si dajte popcorn, usaďte sa a poďme na to. Takže, prvý a asi najväčší problém Fica a jeho partie Smer je, že stratili väčšinu v parlamente. Tento vývoj je pre nich obrovským úderom, pretože bez väčšiny nemôžu efektívne presadzovať svoje zákony a politiky. V parlamente, kde je každé hlasovanie kľúčové, je strata väčšiny ako stratiť kľúč k moci. Predstavte si, že hráte hru, kde potrebujete aspoň 76 bodov, aby ste vyhrali, ale máte len 75. Je to ako byť na prahu víťazstva, ale stále byť o krok pozadu. V politike to znamená, že každý hlas sa počíta a každý chýbajúci hlas môže byť rozhodujúci. Ale vy máte len 75. Trochu nepríjemné, však? Tento pocit frustrácie a bezmocnosti teraz zažíva Fico a jeho tím. Bez potrebnej väčšiny sú ich politické ambície a plány ohrozené. A presne v takejto situácii sa nachádza Fico. Jeho politická kariéra a budúcnosť jeho strany sú teraz v ohrození. Každé hlasovanie v parlamente sa stáva bojom o prežitie, kde každý hlas môže rozhodnúť o ich osude. Jeho koalícia sa rozpadla ako domček z karát, keď sa jeden z koaličných partnerov rozhodol, že s nimi už nechce mať nič spoločné. Tento rozpad koalície je dôsledkom dlhodobých napätí a nezhôd, ktoré sa nakoniec stali neudržateľnými. A to znamená, že Fico už nemá istotu pri hlasovaniach, čo spôsobuje totálnu politickú nestabilitu. Bez väčšiny v parlamente je každé hlasovanie riskantné a výsledok je nepredvídateľný. Táto neistota paralyzuje vládu a bráni jej v efektívnom riadení krajiny. Je to ako keby ste sa snažili postaviť väžu z kociek, ale stále vám chýba jedna. Bez tejto kľúčovej kocky je celá štruktúra nestabilná a hrozí, že sa zrúti pri najmenšom otrase. Skôr či neskôr sa to celé zrúti. Politická nestabilita a nejednotnosť v koalícii vedú k nevyhnutnému kolapsu. Fico a jeho strana teraz čelia obrovským výzvam a musia nájsť spôsob, ako získať späť stratenú podporu, inak riskujú, že budú úplne vyradení z politickej hry. Ďalší klinec do Ficovovej rakvy. Jeho kontroverzná návšteva Moskvy. Slovenský premiér Robert Fico sa rozhodol navštíviť Moskvu v čase, keď je Rusko zapojené do vojny na Ukrajine. Tento krok vyvolal obrovskú vlnu nesúhlasu a pobúrenia medzi slovenskou verejnosťou. Fico sa totiž rozhodol, že v čase, keď Rusko vedie vojnu na Ukrajine, pôjde na návštevu k Putinovi. Tento krok bol vnímaný ako podpora ruských vojenských akcií, čo mnohí Slováci považovali za nepriateľné. A to sa pochopiteľne nepáčilo mnohým ľuďom na Slovensku. Ľudia vyšli do ulic, aby vyjadrili svoj nesúhlas a rozhorčenie nad Ficovou návštevou Moskvy. Výsledkom boli masové protesty, kde ľudia žiadali Ficovú demisiu. Tisíce ľudí sa zhromaždili v hlavných mestách Slovenska, nesúc transparenty a skandujúc heslá proti Ficovi a jeho vláde. Predstavte si, že idete na ranže a poviete niečo tak hrozné, že ten druhý človek sa postaví a odíde. Takto sa cítili mnohí Slováci, keď sa dozvedeli o Ficovej návšteve Moskvy. A teraz si predstavte, že tým druhým človekom je celý národ. Slovenský národ sa cítil zradený a sklamaný svojim premiérom. To je presne to, čo sa stalo Ficovi. Jeho rozhodnutie navštíviť Moskvu v čase vojny na Ukrajine vyvolalo obrovskú vlnu nesúhlasu a protestov. Jeho proruská politika a táto návšteva mu v podstate zabili politickú kariéru. Fico sa ocitol pod obrovským tlakom a nakoniec bol nútený odstúpiť zo svojej funkcie. Tento incident bude navždy zapísaný v histórii Slovenska ako jeden z najkontroverznejších momentov v politickej kariére Roberta Fica. A keby to nestačilo, Slovensko pod Ficovou vládou čelí aj rekordnému deficitu. Hovoríme tu o sume 7,8 miliardy eur. To je ako keby ste si chceli kúpiť nové auto, ale z vášho účtu by vám chýbalo 7,8 miliardy eur. Asi by ste to auto nedostali však? A presne takýto problém má teraz Slovensko. Tento obrovský deficit znamená, že vláda musí šetriť,
čo vedie k rušeniu sociálnych benefitov a zhoršovaniu životnej úrovne. Ľudia sú nahnevaní a Ficova popularita klesá rýchlejšie ako cena bitcoinu počas krachu. A aby toho nebolo málo, koalícii to vrie ako v sopke pred výbuchom. Koaliční partneri sa navzájom obviňujú z neschopnosti a hádajú sa ako malé deti o hračky. Predstavte si, že ste v skupine na projekte a namiesto toho, aby ste spolupracovali, tak sa len hádate a hádžete vinu jeden na druhého. Asi by ste ten projekt neurobili veľmi dobre však. A presne takto funguje aj vo Ficovovej koalícii. Ich vnútorné rozpory len zhoršujú už aj tak kritickú politickú situáciu. A tak tu máme posledný klinec do Ficovovej rakvy. Rastúci tlak verejnosti a možnosť predčasných volieb. Ľudia sú unavení z korupcie, neschopnosti a politických hier. Chcú zmenu a chcú ju hneď. Spoločnosť je polarizovaná a dôvera v politiku je na bode mrazu. Predstavte si, že ste v kine na filme, ktorý je tak zlý, že ľudia začínajú hádzať po plátne popcorn. A teraz si predstavte, že tým zlým filmom je Ficova vláda. Ľudia sú tak nespokojní, že sa začína hovoriť o predčasných voľbách. A to by pre Fica a jeho stranu znamenalo definitívny koniec. Takže, bráchovia a sestry, to je 5 dôvodov, prečo je Ficova vláda na pokraji kolapsu. Stratili väčšinu v parlamente, ľudia protestujú v uliciach, ekonomika je v háji a koalícia sa rozpadá. Poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Prvým dôvodom je strata väčšiny v parlamente. Bez dostatočnej podpory nemôže vláda presadiť svoje zákony a reformy, čo vedie k politickej paralýze. Ľudia sú frustrovaní a vychádzajú do ulic, aby vyjadrili svoj nesúhlas. Ekonomika je v kríze, nezamestnanosť rastie a životné náklady sa zvyšujú. To všetko prispieva k nespokojnosti obyvateľstva. Koalícia, ktorá bola kedysi silná a jednotná, sa teraz rozpadá pod tlakom vnútorných sporov a nezhôd. Je to ako sledovať vlak, ktorý sa rúti do priepasti a vy viete, že to nebude pekný pohľad. Čo sa stane ďalej? To je otázka, na ktorú nikto nepozná odpoveď. Ale jedno je isté, slovenská politika sa práve stala oveľa zaujímavejšou. V nasledujúcich týždňoch a mesiacoch budeme svedkami mnohých zaujímavých udalostí a zvratov. Politické strany budú musieť prehodnotiť svoje stratégie a hľadať nové spôsoby, ako získať podporu voličov. Môžeme očakávať nové koalície, politické dohody a možno aj predčasné voľby. A to je všetko, čo k tomu poviem. A nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nepremeškali ďalšie videá o tom, ako sa svet rúti do záhuby. Peace out! A nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nepremeškali ďalšie videá o tom, ako sa svet rúti do záhuby. Peace out!